Žijeme v skutočnom informačnom veku a ako sa zvyšuje potreba dátových prenosov, tak sa zvyšuje aj počet dátových centier, na ktoré kladieme čoraz vyššie dátové požiadavky. Dnes má moderné dátové centrum nielen zabezpečiť stálu dostupnosť, ale má aj ďalšie úlohy, napríklad ciele znižovania emisí redukciou spotreby elektriny a zameranie na ziskovosť. To vedie dátové centrá k 4 hnacím faktorom. Flexibilita, efektívnosť, dostupnosť, zdieľanie. Spoločnosť Raelo UPS, jeden z najväčších výrobcov UPS-iek, zohľadnila tieto požiadavky trhu a vyvinula vynikajúci produkt pre moderné dátové centrá kombináciou inovatívnych dizajnerských schopností a technických znalostí na výrobu najpokročilejších modulárnych UPS-iek vhodných pre náročné prostredie dátových centier. Flexibilita. Aby sme dosiahli maximálnu flexibilitu, rozdelili sme hlavné časti UPS do systémov kľúčových komponentov a zabezpečili tak úplnú modulárnosť. Modul napájania, bypass modul, jednotka batérie, panel pripojenia. Prevedenie modulov umožňuje flexibilnú inštaláciu a servis. Hlavnou výhodou tohto riešenia je funkcia Hot Swappable, umožňujúca bezproblémové rozšírenie alebo výmenu dielu podľa potreby bez nutnosti vypnutia napájania. Počiatočné inštalácie s viacerými napájaniami sú jednoduché a bezproblémové. Dátové centrá sú stále populárnejšie. Výnimkou nie je ani Multipower so schopnosťou umiestniť moduly 7x42 kW do jednej až 4 skriniek, ktoré dodávajú viac ako 1 MW, čo je najvyššie výkonové zaťaženie na trhu pri neuveriteľných 466 kW na meter štvorcový vrátane redundancie. Efektívnosť. Napájacie moduly využívajú najnovšie pokročilé technológie, ktoré zaručujú najvyšší výkon aj pri plnom zaťažení v rôznych podmienkach, dokonca aj pri teplotách do 40 stupňov Celzia. Multipower ponúka účinnosť systému 96,5% pri prevádzke v režime online double conversion. Vďaka vynikajúcemu výkonu nad 95% pri prevádzke s 20% záťažou zaručuje tento modul extrémne nízke straty pri ľubovoľnej úrovni zaťaženia a pri akýchkoľvek zmenách prostredia dátového centra. Dostupnosť. Napájanie je vždy pod kontrolou, ktorú riadi Multipower bez kompromisov. Multifunkčná architektúra spoločnosti Multipower neustále sleduje všetky prevádzkové parametre výkonových modulov a batériových jednotiek, čím zabezpečuje, že systém je vždy nastavený na najlepší prevádzkový výkon. S pridanou bezpečnosťou redundantných modulov prináša Multipower nepretržitý stály výkon aj pri kritickom zaťažení. Multipower má sofistikovaný a inteligentný panel pripojenia, ktorý umožňuje manažérovi datacentra jasne vidieť stav jeho UPS a umožňuje servisným technikom prístup k údajom o údržbe systému. Táto pripojiteľnosť je v centre informačného systému Multipower, ale nie v riadiacej jednotke, čiže zlyhanie tohto prvku nemá vplyv na túto operáciu. Jednotka batérie tiež obsahuje špeciálnu internú ochranu a sofistikovaný riadiaci systém na monitorovanie stavu každého modulu, čo výrazne znižuje riziko zlyhania batérie tým, že okamžite upozorní užívateľa na akýkoľvek blížiaci sa problém a vykoná príslušné preventívne opatrenia. Zdieľanie. Vďaka veľkému 7-palcovému dotykovému displeju a širokej škále komunikačných možností vrátane USB, SNMP a RS485 je pre Multipower ľahké zdieľať stav prevádzky do dátového centra DCIM alebo systému BMS. Multipower môžeme určite umiestniť na špičku ako jeden z najinovatívnejších a najodolnejších modulárnych riešení napájania dostupných na súčasnom trhu. Neuspokojte sa s bežným napájaním, keď môžete mať Multipower. Pre ďalšie informácie navštívte stránku www.dtv.sk. DTV, váš partner pre Raelo UPS.